Zdravím, Hadriša. Čo robíte? Čo asi robím? Papiere. Áno, ja vidím, že robíte papiere. A sedí vám všetko v tých vašich papieroch? Prečo by nesedelo? Ja neviem. Vy ste tu, pani riaditeľka, tak vy by ste mali vedieť, či vám všetko sedí v tých vašich papieroch. O čo vám ide? Čo tu obchendujete? Čo vám chýba, vaša stará kancelária? Tak ste si našli nejakú trápnu zábinku, aby ste sa mohli prísť? Áno, prišiel som sa sem pokochať, pretože možno sa do tejto kancelárie čoskoro vrátim. Keď vás odtiaľto vynesú ako špinavé prádlo, tak som sa prišiel pozrieť, ako si ju premaľujem. Lebo vaša žlč sa bude z týchto stien ešte dlho zoškrabovať. Vy ste otravný ako smrad. Chodte liečiť ľudí. Áno, idem. Ja som lekár, tak ja idem liečiť. A vy ste riaditeľka, tak vy sa trošku pohrajte s tými papiermi, áno? Sústreďte sa, a nielen dnes, ale aj zajtra. A možno aj pozajtra. A možno aj o 14 dní. Uvidíme. Boskávam. Hadriša. Nevolajte ma tak.